Myslím, že sme mali celkom dobrý začiatok a druhá tretina už bola tak trošku pol na pol a v tretej sme trošku nehrali to, čo sme chceli, ako sme jednoducho nedávali von puky z pásma a oni dali góly a potom už ťažko sa doháňalo naspäť. Bolo ale vidno minimálne tej prvej tretine, že v tej prvej formácii ten hokej chutí, asi tam dobre rozumiete stále. Ste rýchli korčuliari všetko tam? No ako rozumieme si, ako hráme už celú prípravu spolu, tak zápas čo zápas sa zlepšujeme, chemiu chytáme a verím, že to bude lepšie. Mirovi Muchovi si chcel platiť tú prihrávku, čo ti dal pri tom prvom gól na ten druhý? No jasné, ako on mi krásne nahral, čiže ako on sa pekne postavil, ja som ho musel len nahrať a vyšlo to. Ako sa zatiaľ ty cítiš v príprave? Lepšie a lepšie. A dúfam, že aj takto vyzerá, ale ešte treba makať, treba popracovať a verím, že v sezóne už to bude tak, ako má byť. Áno, dneska si sa konečne aj gólovo presedel, dlho si na to čakal, na ten prvý gól v Žiline? No, čakal som, ale som rád, že to konečne prišlo a nechcem teraz len rozmýšľať o góloch a tak, ale hlavne tým najprv a potom uvidíme, že čo príde. Ako si ho užil, alebo ako si ho videl, ten svoj prvý presný zásah? Miro mi krásne nahral, ja som len potreboval z jednej vystreliť a vyšlo to. Ako zatiaľ vnímaš tú silu týmu? Vieme, že znižil sa ten počet legionárov, je to väčšia šanca ešte pre vás Slovákov vystúpiť a ukázať, aký ste dôležitý pre ten tým? Ako áno, ale viac menej máme ten istý tým, čiže dúfam, že nám to pôjde cez sezónu a verím, že pôjde. A ako chemia tam je, rozumieme si, čiže verím, že to bude dobré.